MagnaClean bol vyvinutý firmou AD, výrobcom číslo 1 v oblasti magnetickej filtrácie. Doteraz bolo nainštalovaných okolo 1,5 milióna filtrov v domácnostiach vo Veľkej Británii. MagnaClean Professional 2 predstavuje jednoduchú, stálu a účinnú ochranu centrálneho vykurovacieho systému proti škodlivým dôsledkom magnetických nečistôt a nemagnetických usadenín a kalov v celom systéme. Inštalovaním filtra MagnaClean je možné ušetriť až okolo 60 € ročne na platbách za plyn v domácnosti, a to súčasne so znížením emisí oxidu uhličitého. Inštaláciu filtra je možné urobiť rýchlo, za pár minút, keď je systém vypustený. Pre optimálnu ochranu je inštaláciu odporúčané vykonať na spiatočke kotla. Je to určite najrýchlejší spôsob inštalácie filtra v súčasnosti a pritom je tak jednoduchý. Po vypustení systému si označíme 150 mm rúrky na umiestnenie filtra. To nám umožní jednoduchú inštaláciu ventilov na systém. Obe armatúry ventilov treba naplno utiahnuť. Uistíme sa, že oba ventily sú uzavreté. Odstránime montážnu šablónu ventilov a nasadíme upevňovaciu konzolu filtra a samotný filter. Na dlhodobú ochranu systému sa odporúča použitie prostriedku MC1. Otvoríme filter a nalejeme do filtra ochranu tekutinu MC1, ktorá v systéme pracuje ako inhibítor. Po naliatí nasadíme vrchnú časť filtra a uzatváracie ventily otvoríme pootočením o 90 stupňov. Funkcia týchto ventilov bola dlhodobým testovaním a vývojom natoľko overená, že dokážu dlhoročne spoľahlivo pracovať. Poďme sa pozrieť, ako funguje systém ochrany s filtrom MagnaClean Professional 2 v praxi. V strede filtra sa nachádza mimoriadne silný magnet, okolo ktorého sa vytvára výrivý pohyb vykurovacieho média. Je to hlavná zóna zachytávania magnetických úlomkov a častíc, kde silné magnetické pole priťahuje k sebe všetky magnetické nečistoty a úlomky. Veľké inovatívne technické riešenie tohto filtra je v jeho spodnej časti, kde sa vytvára druhá výrivá zóna na zachytávanie nemagnetických nečistôt. Filter plnohodnotne funguje aj v prípade, že magnet je už pokrytý nánosom zachytených usadenín. Pri údržbe filtra najskôr uzatvoríme ventily. Následne treba otvoriť horný ventil filtra a potom uvoľniť vypúšťací ventil a vypustiť tekutinu do ľubovoľnej záchytnej nádoby. Keď je tekutina vypustená, vyberieme celé púzdro aj s magnetom z filtra. Vytiahneme magnet z púzdra a potom opláchneme nečistoty mechanicky, prúdom vody. Taktiež je potrebné otvoriť a vypláchnuť lapač nemagnetických nečistôt. Po vypláchnutí filtra zatvoríme vypúšťací ventil a pokračujeme naliatím inhibítora do nádoby filtra. Vložíme naspäť púzdro s magnetom, filter uzatvoríme a pritiahneme púzdro. Potom otvoríme oba uzatváracie ventily. Nový inovatívny dizajn filtra významne zredukoval priestor potrebný na jeho čistenie.
Technické riešenie filtra je navrhnuté tak, aby mohol byť nainštalovaný a jednoducho servisovaný aj v obmedzených priestoroch, len pár centimetrov nad a pod telom filtra. Filter je naviac veľmi variabilný. Môže sa namontovať na potrubie vedúce v rôznych smeroch a uhloch, čo dáva flexibilné možnosti inštalácie. Silné magnetické pole je schopné zachytiť maximálne množstvo nečistôt v systéme pri zachovaní plného prietoku systému. Sofistikovaný počítačový softvér umožnil konštruktérom analyzovať a nasimulovať stovky situácií, pri ktorých filter musí vedieť pracovať a ktoré sa môžu v realite skutočne vyskytnúť. Tým sa im podarilo vyvinúť v súčasnosti najlepší dostupný systém filtrácie svojho druhu na trhu.